Viete, že vzduch vo vašom dome môže byť oveľa viac znečistený ako vonkajší vzduch. Znečistujúce látky ako prach, peľ, baktérie a vírusy vo vašej domácnosti môžu spôsobovať vážne respiračné ochorenia. Ako môžeme eliminovať toto znečistenie interiérového vzduchu? Piatý element má perfektné riešenie pre tento problém. Všetko vyrieši EcoClean, decentrálna rekuperačná jednotka. Tá je vybavená viacstupňovými filtráciami, ktoré čistia vonkajší vzduch a potom ho dodávajú do miestnosti, kde zlepšuje kvalitu vnútorného vzduchu. Čerstvý vzduch je dodávaný do miestnosti, zatiaľ čo zatuchnutý vnútorný vzduch je vysávaný von z miestnosti. Takže čistý čerstvý vzduch môže byť účinnejšie cirkulovaný pri znižovaní koncentrácie CO2, nadmernej vlhkosti a znečistujúcich látok vo vnútri. Oba tieto parametre udržuje v optimálnom nastavení. Je vybavená vysokoučinným entalpickým výmenníkom tepla, ktorý pracuje navzájom s vlhkosťou a jedovatým CO2. Účinnosť rekuperácie tepla je až 92% a moderné WC ventilátory v jednotke sú energeticky úsporné a pracujú ticho. Je jednoduchá na inštaláciu so všetkým potrebným príslušenstvom a návodom na montáž v balení. Potrubia môžu byť inštalované na zadnej strane alebo z boku jednotky. Samozrejmosťou je lepšie spanie s kyslíkom bez nadmernej vlhkosti, bez CO2 a kvalitným čistým vzduchom. EcoClean spôsobí, že vo vašom domove sa budete cítiť, ako by dýchate v lese.